Ahojte, moje meno je Andrej a vo firme Solig.sk sa špecializujem na technológie a preto si dneska niečo povieme o laserovom zváraní. Dneska si predstavíme kvapalinou chladenú laserovú zváračku značky Most. Robia sa aj v prevedení 1,5 kW. Laserové zváranie sa využíva na radu rôznych materiálov, nerez, oceľ, hliník, meď, iné zliatiny a má výhodu hlavne vo svojej rýchlosti, malých teplom ovplyvnených zónach a tým pádom aj malej deformácii. Takže zvary vytvorené laserovými zváračkami častokrát nie je potrebné brúsiť, pretože sú pekné a pevné. Ako môžete vidieť, zvary naozaj vyzerajú veľmi pekne, esteticky a takisto laserové zváranie sa využíva často na tenké plechy, na dlhé zvary, čiže ideálne použitie nejaké nerezové nábytky, bazény alebo nádrže a podobne. Aj keď výrobca udáva, že prievar môže byť až do 6 mm, môj osobný názor, ideálne použitie je na hrúbky 1 až 4 mm. Keď už sa bavíme o väčších hrúbkach, tak tam je lepšie použiť MIG-MAG a ostatné iné metódy, ktoré sú v tomto neprekonateľné. Nie je tajomstvom, že tieto zváračky sú vyrábané v Číne, avšak značka Most ich dodáva v najvyššej možnej konfigurácii, to znamená samotná zváračka, podávač drôtu a stabilizátor napätia. Poďme si teda tieto komponenty zapnúť a zapojiť. Stabilizátor napätia nám slúži na to, keby nastalo nejaké výkyvy v sieti, aby nám to uchránilo laserovú zváračku, ktorá je drahá, nechceme si ju zničiť. Čiže v prvom rade si zapojíme stabilizátor do siete, zapneme poistku a potom takisto zapneme poistku na zváračke a samotnú zváračku zapneme. V tejto fáze máme už zváračku zapnutú, zasvietilo nám svetielko a zapol sa nám displej, avšak zdroj máme stále vypnutý. To znamená, máme tu prednastavenú teplotu na chladiči a momentálne je teplota nižšia, to znamená, že chladič musí samotnú zváračku zohriať, aby sme potom následne mohli zapnúť zdroj. Tu vidíme risku chladiacej kvapaliny, to znamená, ak nám kvapalina klesne, samozrejme musíme doliať a takisto sa odporúča raz za rok celú kvapalinu vymeniť. Kým sa nám zváračka zohreje, tak zatiaľ si môžeme zapojiť podávač drôtu. Do samotného podávača idú klasické cievky, ktoré sa používajú aj pri MIG-MAGových zváračkách, čiže vieme si tam dať cievky priemerom 0,8 mm až po 1,6 mm. Zapojenie podávača je veľmi jednoduché, iba tam zapojíme pomocou jedného kábla a dotiahneme. Teraz máme podávač zapojený a môžeme si ho zapnúť. Teraz si zapojíme podávač so samotnou pištolou, prepojíme si ju pomocou Bowdenu. Drôt si vysunieme pomocou stlačením jedného tlačítka. Samotný displej máme v slovenskom jazyku, vidíme tu stav zváračky, to znamená nejaký stav zdroja, stav chladiča. Ak by čokoľvek, s čímkoľvek bol problém, kontrolka by nám svietila na červeno. Potom tu takisto máme samotný výber nastavení, to znamená materiál a nejakú hrúbku. Z materiálov si vieme zvoliť z tohto zoznamu, to znamená, môžeme si zvoliť napríklad hliník a tu si zvolíme nejakú hrúbku. Čo sa týka týchto nastavení, zváračka nie je nejakým spôsobom prednastavená, to znamená, nie je tam nejaká synergia. Všetky tieto nastavenia si potom pomocou úpravy dokážeme nastaviť podľa seba. To, čo si tu nastavíme, nám tu ostane uložené, to znamená, tento zoznam nám skôr slúži ako nejaká knižnica.
Ďalej si tu môžeme takisto skontrolovať stav plynu. Čiže plyn nám beží. Plyny pri laserových zváračkách používame buď argón alebo dusík, prípadne nejaké zmesné plyny. Samozrejme, každý plyn má trošku iný vplyv na priebeh a prievar toho zvaru. A treba dbať na to, že je to trošku iné ako pri klasických metódach. Môžeme si zvoliť materiál, ktorý budeme zvárať. Dneska budeme zvárať nerez, zvolíme si hrúbku a môžeme si samotnú zváračku nastaviť. Takže šírku si vieme nastaviť až do 5 mm a potom ďalej tu máme nastavenie kontinuálne alebo pulzu, kde si dokážeme nastaviť čas toho pulzu. Všetky tieto nastavenia by sme mohli rôzne kombinovať, ale to by sme tu boli hodiny, preto všetky nastavenia nastavujeme konkrétne na daný výrobok u zákazníka. Ako vidíte, displej máme aj na pištoli, takže základné nastavenia si vieme nastaviť aj priamo na nej. S tlačením tlačítka si viem vybrať, o ktoré nastavenie si chcem zvoliť. Tu vidíme to, čo sme videli v tabuľke, o aký materiál a akú hrúbku sa jedná. Čiže niečo, zvolíme si tu nerez 2 mm. Ďalej si tu vieme nastaviť rýchlosť podávania. Viem si podávanie zapnúť a vypnúť. A dlhým stlačením sa viem dostať do vnútorného menu, kde si nastavím samotný výkon, šírku toho zvaru, frekvenciu a tvar, ktorý mi bude zváračka kmitať. Takže to by bolo, čo sa týka nastavení na pištoli všetko. Môžeme sa presunúť k podávaču. Na podávači sa všetky nastavenia nastavujú priamo na displeji. To znamená, viem si tu nastaviť oneskorenie podávania, rýchlosť podávania a dĺžku zasunutia a vysunutia pri začatí a skončení zvárania. Poďme na to najlepšie, poďme zvárať. Aby zváranie bolo bezpečné, musíme použiť kuklu s prídavným filtrom voči laserovému žiareniu. Pozor, obyčajná kukla nestačí, táto kukla má ešte prídavné 6 mm sklo, ktoré filtruje laserové lúče. Takisto musíme si zapojiť bezpečnostnú poistku a mať samozrejme rukavice, dlhý rukav a môžeme ísť zvárať. Keďže ideme zvárať nerez o hrúbke 1,5 mm, zváračku si nastavíme. Takže ideme na nerez o hrúbke 1,5 mm, čiže zvolíme si nerez hrúbku 1,5 a detailne si doupravíme nastavenie. To znamená, ja by som zvolil zhruba 35%, režim si môžeme dať obyčajný a šírku okolo 3 mm. V tomto bode môžeme ísť zvárať, ešte si zapneme aj samotný zdroj, keďže zváračka už je zohriata. Tak sa poďme do toho pustiť. Ako vidíte, keď priložím zváračku k materiálu, zváračka mi ide, ak ju však zapnem teraz, nič sa nestane, pretože nemám kontakt. Aby som si poistku nemusel stále prehadzovať, pripnem si ju o stôl. Je to jednoduchšie, pokiaľ má materiál kontakt priamo so stolom. Poďme si to celé zvariť. Tento kúsok máme hotový, takže dáme si nejaké zváranie ešte raz. Tak a máme dozvárané, o estetickosti zvarov nie je žiadnych pochýb.
Pri samotnom zváraní sa nám spotrebné diely spotrebovajú oveľa menej. Ako vidíte, máme tu potom rôzne aj špičky na rôzne druhy zvarov, čiže na nejaké vnútorné kúty, vonkajšie kúty, na tupo a tak ďalej. Samozrejme, pri nesprávnom zaobchádzaní so zváračkou sa nám môže poškodiť sklíčko ochranné, ktoré sa nachádza v pištoli. Môže to dopadnúť niekedy až takto. Nie je to žiadna tragédia, je to spotrebný materiál a táto výmena tej šošovky zaberie pár minút a malo by to však prebiehať v čistom prostredí. Ak ste moje prvé video dopozerali až sem, tak vám veľmi ďakujem a určite do komentárov napíšte, čo by ste s laserom chceli zvárať vy. A takisto nás môžete kontaktovať a laserovú zváračku otestujeme priamo na vašich výrobkoch. Ďakujem pekne, majte sa.